Dovolte mi, aby som vám opäť pár slovami poskytol informácie o tom, čo sme robili v uplynulom čase my, projektový manažer. Budovanie Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti je v plnom prúde, pokračuje, myslím, že viac menej úspešne, pred samozrejme tie malé zdržania, ktoré sa objavili, tam naozaj sú, ale verím, že ich úspešne dobehneme a celý projekt dopadne tak, ako má. V posledných týždňoch nám bol schválený dodatok číslo 2 v zmluve s dodávateľom stavebných prác. To bolo veľmi dôležité schválenie, lebo bez neho by sme pokračovať ďalej nemohli. Ministerstvo zdravotníctva sa vyjadrilo pozitívne, takže pokračujeme všetko podľa plánu. Takisto sme odoslali žiadosť o platbu. To je taký dokument, na základe ktorého nám potom ministerstvo zdravotníctva uhradí finančné prostriedky. Toto sa vlastne deje momentálne na mesačnej báze, čiže každý mesiac zasielame takéto žiadosti o platbu a potom následne nám prichádzajú finančné prostriedky. Čo sa týka rekonštrukcie kaštieľa, tam kolega Havrán oslovil ministerstvo kultúry s prosbou, respektíve so žiadosťou o to, aby sme finančné prostriedky, ktoré sme získali v tomto roku, mohli čerpať budúci rok. Ministerstvo kultúry nám odpovedalo kladne, to znamená, že prostriedky, ktoré boli získané, už nebudú čerpané tento rok, ale budú čerpané na budúci rok. Ďalšia vec, v ktorej sme sa trošku pohli dopredu, je mobilná kompostáreň pre mesto Žarnovica a jej okolie. Tam nás Ministerstvo životného prostredia vyzvalo k doplneniu informácií. Bola to taká možno trošku objemnejšia žiadosť o informácie, ale našťastie sa nám to v časovom limite, ktorý nám dali, podarilo všetko zodpovedať a teraz už len čakáme každým dňom na rozhodnutie, či teda naša žiadosť bude úspešná alebo nebude. Takisto sa nám v uplynulých dňoch, teda respektíve kolegovi, podarilo posunúť o veľký kus dopredu rekonštrukciu mestského športového areálu, kde teda asi viacerí z vás spozorovali, že bolo odovzdané stavenisko a začali stavebné práce. Okrem týchto vecí, ktoré bežia, pripravujeme ešte aj nejaké nové projekty. Jedným z nich je príprava programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica pre nasledujúcich 7 rokov. Tam sme v komunikácii s Univerzitou Mateja Bela a veríme, že každú chvíľu bude podpísaná zmluva a tým pádom môžeme začať s prípravou tohoto programu. Na základe vyhlásenia a usmernenia vlády Slovenskej republiky prebiehalo vyučovanie v základnej umeleckej škole v dvoch formách, vlastne do dnešného dňa, do 23.10. Hudobný odbor hra na nástroje a spev sa vyučoval prezenčne. V skupinových odboroch, čo sú hudobná náuka, výtvarný a tanečný odbor, prebiehalo vyučovanie dištančnou formou. Ako to fungovalo? Pedagógovia pracovali v škole v pracovnom čase a komunikovali s rodičmi a žiakmi prostredníctvom mailov, SMS správ, vlastných videí a bezpečných internetových aplikácií. Okrem týchto osvedčených foriem dištančného štúdia v skupinových odboroch sa učiteľ mohol dohodnúť so žiakom aj na individuálnej časovo obmedzenej konzultácii s dodržaním protiepidemických opatrení. Dôvodom zavedenia konzultácie bolo zlepšenie komunikácie medzi učiteľom a žiakom, lepšie vysvetlenie učiva a učiteľ aj zistil, či žiak učivo správne pochopil. Priama komunikácia a vysvetlenie učiva zlepšilo kvalitu výučby v tomto mimoriadnom období a menej zaťažilo rodičov. Individuálna výučba hry na hudobný nástroj a spev bol od začiatku školského roka zachovaný podľa nastaveného rozvrhu a prebiehal priamo v budove školy za dodržania nastavených protiepidemických opatrení.
Žiaci aj učitelia používali rúška, dezinfikovali si ruky a hudobné nástroje, vetrali sa triedy. Časový odstup medzi žiakmi, žiaci nosili podpísané potvrdenie o bezinfekčnosti. Aj keď nám aktuálna situácia neumožňuje usporiadať verejné ani interné koncerty, žiaci usilovne pod vedením zanietených pedagógov stále pracujú, precvičujú skladby s cieľom zdokonalovať sa v hre na hudobných nástrojoch, či už spieve alebo hre na hudobný nástroj. Nacvičujú a natáčajú zaujímavé videá. Môžete sa sami presvedčiť na facebookovej stránke školy, že deti pracujú s plným nasadením a že aj v tvorivých domácich ateliéroch žiaci dokážu vytvoriť zaujímavé výtvarné práce. Vo výtvarnom odbore naďalej posielame práce na vyhlásené súťaže a deti sa tešia, že znova dostanú za svoje vynaložené úsilie krásne ocenenia. Tento mesiac nám poslali diplomy a vecné ceny z Banskej Štiavnice zo súťaže Salamander očami detí. Úspech zožali Lívia Duchajová, Hanna Remeňová, Lukas Pukán, Simona Marušková, Samuel Jelemenský, Sára Dzurová a Natália Vodnáková. Gratulujeme a ďakujeme za reprezentáciu školy. Ako bude základná umelecká škola fungovať od pondelka 26.10. ešte presne nevieme, lebo nie je vydané oficiálne stanovisko ministerstva školstva.